Čaute, vítajte v Extreme Productions, dnes je tu so mnou Gibbon. A ideme dať dokopy tento dread. Vlastne nebudem ho rozoberať, zachováme ho v takej podobe, jak je. A akurát, čo budem robiť, v podstate máme tu vlasy voľné, ktoré sa pouvoľňovali, čiže ich povťahujem dovnútra tak, aby ďalej mohol rásť celý, jak je. Čiže v podstate budem si to musieť nadvihnúť a postupne to vpletať. Takže ideme na to. Že začnem tu s tým predkom, len musím to dať tak, že by to bolo nadvihnuté, čiže ho tu podoprem, hej, pod teba. Mm-hmm. Musím to mať vlastne uvoľnené. Alebo to nadvihnem cez seba. Hej. Tak to bude. OK. Takže, ready? No. Jede se. Tak. A všetky vlasy dovnútra. Toto je ešte povodička. Hej, dá sa? Toto je v kľude, dole pod ušami, vieš čo to je. No, hej. Tu tie slabiny, to je... Ujel! Tam to bude ujel. A tam to bude ujel. Gibi sa zapozul nejako, nie? Ja už sa pripravujem psychicky na tú bolesť. Pozuje. Čiže zomre, ty buzera. Ja, vidíš, chvíľuj, drž, chvíľuj, drž, chvíľuj, drž, chvíľuj. Že by tak kompaktne rastol ďalej. A oni potom rastú ďalej do neho? Hej, oni rastú. Stále potom upravovať? Alebo... Tá, vieš čo, tak keď to zrobím jak teraz, to vydrží možno rok, aj viac jak rok. Lebo to tak boli, vieš?
proste to tu nabijem úplne a rok s tým nemusí robiť nič. A po roku a pol to začne byť trošku strapaté a za 2 roky to bude také, jak je to teraz. A potom zase to vlastne máš potom naspäť. Zase naspäť. Teraz si normálne aj cap si dám normálne vzadu o 2 guličky naspäť. Že zmenším obvod. Vážne? Hej, teraz mám také, že na posledných dvoch a teraz dám na... A budem mať 4 už. Hej. Teraz mám 2, budem mať 4. Pohoď, uvidíš. On ti to vlastne, on ti to naviaže dovnútra nás. No, on to vlastne... Už posledný pramení to z tých vrchných. Cítim ho. Presne vieš, ktoré ti ťahá. Aj si nezmotá žiť. Dobre, v podstate... Aj, v podstate môžeš. Ale počkaj, ale má to... Zmotaj dva, nie toto vystrihneš, more. Zmotaj dva rovno, kde tu budeš strihať? Strihaj, trimotaj. Ešte len motaj. Takže, sme tu dali. Úspešne, do kopy. Opravil som aj ten malý dredník, ktorý je umávra steny. No a vlastne môžeš vyššie vlastne ukázať všetky strany, všetky vlasy, čo tu trčali, všetko som povťahoval dovnútra, aj tu podrede, aj z tejto strany, čiže vlastne všetky vlasy, čo tu trčali, už netrčia, už je to celé vlastne v kope, takže sme úspešní. Dredík. Dredík. Gipkov dredík. Ale inak toto je super nápad. Toto. Plažila rachlosti. Jo, ale môžem sa vážiť, že to mám za sebou, lebo je to strašne bolestivé, také...